že to bude výhoda a hlavne to počasie, že nám bude prijať ešte. RS-ky poznám aj z civilného života, keďže tu nedaleko bývam, takže sa teším na tie rýchlostky, aj keď ich je trošku pomenej, no ale dúfam, že bude dobré. A tohto roku by to mal byť náš posledný pretek, no a uvidíme, či sa nám ho podarí završiť s nejakou trofejou. Jednotka, priatelia. Dopadlo to na výbornú, spolujazdec teraz fungoval, aj keď je nový, fungoval výborne, stály spolujazdec nemohol teraz, pretože mal iný dôležitejší program, takže sme to museli takto urobiť, takúto malú rošádu a takže išlo to na výbornú. A spokojnosť? Výborná, rýchlostky parádne, samozrejme ako klasika Košice s nami opäť počasie vycvičilo. Nás, jazdcov, samozrejme mechanikov pri prezúvaní, takže sme mali tu veľký chaos rečí. Suché, mokré. Presto a Adam Závodský. A je to Škoda 120 RP1. Dajte si jednu zliatú fotku. Lepkavú. Ale aj technickej. A vyprošené.